No dobre, ale tu zaznelo, že tí ľudia sa tomu prispôsobujú svoje konanie a v konečnom dôsledku tu zaznelo, že To sa môže byť môže aj stať nebezpečné. tak, že... Samozrejme, my sme vlastne ako keby takí amatérsky psychológovia, čiže ja mám naozaj naštudované, čo sa mi týka, pretože existuje taká akože astrologická psychológia, jungiánska vlastne, aj som hovoril pani kolegyni tuto akože citát Junga. Prepáčte, má teda význam to robiť? Tú Má to astrológiu? význam, Keď sú tu takéto rizika, ktoré zazneli? No tak rizika sú samozrejme, ja osobne tie rizika ako keby minimalizujem tým, že viem, že ja mám ten výklad urobiť primerane vnímaniu toho klienta alebo toho človeka, ktorý za mnou prišiel s dôverou a zakončím to pozitívnym. Čiže vypichnem nakoniec to pozitívne, aby on mal vlastne tú motiváciu do budúcnosti. No a tam potom vzniká ovplyvňovanie človeka a závisí od toho, čo mu poviem na konci, tak viem ovplyvniť jeho ďalšie správanie, možno aj jeho ďalší osud. Hej, čiže retorika, spôsob komunikácie, spôsob, ako vysvetľujem veci, aké slova používam a to všetko, čo používajú teda aj ostatní vešci, tak naozaj môže veľmi výrazne ovplyvniť človeka a otázka je, či vždy k dobrému.